Čaute, tak toto je moja dnešná predikcia na Nasdaq. Uvidíme, že kde cena otvorí. Keby otvorila v týchto oblastiach, tak z toho sú tieto scenáre. Tak táto zóna je jednoznačne longová, pretože tu máme posun value smerom hore, aj posun VPOC extrémne smerom hore, tak preto dneska očakávam skôr longový deň. Preto väčšina scenárov je longových, napríklad tento, keď sme prišli na test, následne nejaká akceptácia nad zónou, retest a ideme longy. Tu pri tom teste, ak by to prišiel tento scenár, tak pri tom teste by som chcel tuto dole zlyhanie predajcov, agresiu kupcov na zóne, potom tu na nejaký order block, kde by boli veľké big buyers, nejaký test zóny a vyrazenie hore, alebo prípadne keď vyrazíme z tej zóny, tak nad ňou pri nejakom teste longovať. Potom ďalší scenár je tento. Táto zóna je, ak otvoríme tu na pod tým, tak je ešte taká relatívne neutrálna, ale skôr by to bolo pre mňa potvrdenie do longu, keby ju agresívne prerazíme, otestujeme, tak by som bral longy. A takisto táto druhá zóna, ktorá už bola včera testovaná, tak tiež by som ju bral iba ako neutrál, že keď ju prerazíme agresívne, tak na nejakom pullbacku brať longy, ale samozrejme by som sa ešte, že najskôr to tu trošku akceptujeme, potom pullback a long, pretože pri tom agresívnom prerazení by nám mohlo vzniknúť LVN dnešného open, a to by bola pre mňa ideálna zóna na vstup. Shortový scenár by bol iba vtedy, keď by sme tú zónu vykopli, agresívne sa hneď vrátili naspäť a nechali by sme tu nejaké veľké otvorené pozície do longu, ale hneď pod ním by boli veľké shorty. To znamená, že tu na tom vrchole by prišli big buyers, ale zlyhali by, hneď pod nimi by prišli agresívne shorty, ktoré by boli úspešné, prišla by akceptácia, nejaký pullback a short. To isté v tejto zóne. Keby prišiel iba test, kde by sme zanechali big buyers, prišlo by odmietnutie, že nejaká absorpcia tých big buyers, tu na agresia predajcov, tu na nejaká akceptácia, tak potom by som hľadal short. Ale toto sú jediné dva možné shorty, ktoré by som tu videl, ale pravdepodobnejší je long, keďže kontextovo sme nastavení long. Posun value smerom hore, posun VPOC smerom hore. Takže dneska som nastavený skôr na longy, takže pre mňa sú primárne tieto prvé tri scenáre. Uvidíme, že čo nám vyjde, ale nachystaný som na všetko. Uvidíme, čo cena urobí po open.